Tak toto je rozťahovačka komínových rúr. Základné informácie. Tu si vždy nastavíme, aspoň približne, aby sa jemne, aby bola vôľa medzi kužeľom vo vnútri a týmto silonovým. Aby som nemusel zbytočne pumpovať tento zdvihák. Zdvihák je prichytený, je vystredený. Potom tu je gumička, ktorá vždy stiahuje tieto čelustie dokopy. Ale ak si rozťahneme, tak tu je plocha, po ktorej sa to kože. Vždy, aby bola masná, aby stačí tam dať nejak trocha vazelíny, aby to chodilo ľahko, aby sa to nedrelo kov o kov. No, zo spodu to vyzerá takto. Hej, toto chodí medzi týmto. Tieto dve plechy chodia medzi týmto, ktorý je prišurubovaný. Ja už to mám prichystané podložky. Tu si to dáme. Už to mám nastavené na 200. Takže dáme si takto. Na 200 rúru. Nejako takto, aby pekne nám sedeli, keď je trojuholník tu vyrezaný, tak aby sedel pekne, aby sa neprikrývali takto, lebo to bude robiť už zlý proces, môže sa to zaseknúť a niečo sa aj ohnúť. Takže pekne to dáme naspäť, lebo ten zdvíhák tlačí 15 tón, takže sila tam je. Môže sa niečo stať. Dáme si 200 rúr, už som na nej skúšal. Trocha už je roztiahnutá, lebo každú skúšam, aby som nemal problémy s tým potom na reklamácii. Dotiahneme spodnú skrutku. Poriadne. A pekne pumpujeme. Aby bolo vidno, rozťahuje a tu je pekne vidno, jak nám robí hrdlo. Vidno tu odskok, hej. Tu je menší priemer, tu je to hrdlo. Až kým oskúšame potom. Niekedy to robím tak, že ak by bol nejaký taký, lebo ono vznikne teoreticky možno taký 6 hran, ale taký maličko viditeľný, tak povolím, potočím trochu rúru a zase rozťahnem ju, aby bolo pekná okruhla, ale niekedy to treba, niekedy nie, podľa toho aký priemer. Keď mám dostačujúce hrdlo, tak tu povolíme, druhá strana. Povolíme jednu tačku, možno aj viac. Ono to stane trochu zaseknuté, aj ten zdvihák, aj ten kúžeľ, ktorý je tam. Tak kladivom, na to je tá ručka. Uvoľníme, ešte nevoľný kúžeľ. Tak, teraz je voľný. Keď je voľný kúžeľ, zatlačím rukami až dole na dno. Zatvoríme ventil. Niekedy tu treba, aspoň to píše výrobca, tu je odzdušňovací otvor, ja som teraz vybral tú gumičku.
Niekedy ju treba vybrať, aby ten vzduch vyšiel von, lebo potom možno vo vnútri môže tie semeringy tam pretlačiť, takže treba niekedy buď vybrať, alebo tak stlačiť, vyjde vzduch. No a zatvoríme naspäť, to je zatvorené. Teraz vidno, hej, aký je tu pekný hrdlo. Vyberem. No aký priemer potrebujem, taký si dám. Taký kúsok. Všetko je označené. Takže tak funguje.